Takže prvý krok mám za sebou. Odšroboval som tieto 3 šroby. Dal som dole tento plastový dekel. Teraz bude treba dať dole túto lištu a túto lištu. Tieto dve lišty držia zozadu také plastové kokotiny, ktoré treba jednoducho odšrobovať. Takto nejako vyzerajú tie plastové kokotiny. Po odšrobovaní týchto plastových kokotín by mali tieto dve lišty ísť dole veľmi ľahko. Ako jedna, tak aj druhá. Keďže som začal demontovať spojazcovú stranu, tak s tým budem aj pokračovať. Čiže demontujem všetko na tejto strane, čo bude treba demontovať, aby som mohol dať dole celú palubnú dosku. Kryt airbagu sa dá dať dole bez akýchkoľvek nástrojov. Toto je kožená palubná doska, čiže nechcem použiť žiadny šrobovák, čím by som mohol tú kožu poškodiť, ale ak máte plastovú palubnú dosku, tak môžete použiť nejaký šrobovák, aby sa vám to dávalo dole jednoduchšie. Airbag drží až 4 šroby, ktoré bude treba taktiež rozšrobovať a bude potrebné demontovať aj airbag. Čiže by ste mali odpojiť batériu. Po odšrobovaní tých 4 šrobov a odpojení kábla môžeme vybrať airbag. Opatrne samozrejme. Musíme demontovať túto drevenú dekoráciu, ako aj navigačný systém. Túto drevenú dekoráciu držia 3 šroby, jeden tu, jeden dole a jeden na tejto strane. Túto drevenú dekoráciu budeme musieť dať dole. Po odšrobovaní tých 3 šrobov môžeme demontovať drevené obloženie navigácie. Navigáciu držia na mieste taktiež 3 šroby. Po odšrobovaní šrobov môžeme opatrne vyťahnuť navigáciu, ktorá je mimochodom veľmi ťažká. Môžeme ju buď len takto položiť niekam sem, alebo ju demontujeme úplne, čiže povyťahujeme z nej káble. Ako ďalší krok odšrobujeme zostávajúce šroby na tejto strane. Ak si myslíte, že na tejto strane je všetko už demontované, tak ste na omyle, ale nevadí, myliť sa je ľudské, napravíme to. Nie je tu už veľa vecí, ktoré treba demontovať. Zostáva už len tento kryt, ktorý držia 2 šroby. Môžeme dať dole tento kryt. Tu sa nachádzajú tieto 2 hlavné šroby, ktoré bude treba tiež odšrobovať. Tak a dostali sme sa k finálnej časti, tejto strany samozrejme. Musíme dať dole kryt tohto ačkového stĺpika. Ako vidíte, nachádza sa tu jeden šrob, ktorý bude treba tiež odšrobovať. Čiže spojacová strana je hotová. Môžeme sa presunúť k vodičovej strane. Ako prvú vec by som určite spravil to, že volant posuniem čo najďalej a čo najnižšie od palubnej dosky.
tým získam viac miesta. Bude treba demontovať túto drevenú lištu, túto dolnú časť palubnej dosky, ako aj prístrojový štít. Začnem s demontážou dolnej časti palubnej dosky a demontujem tento dolný plastový kryt. Po odšrobovaní horných šroubov bude treba odšrobovať ešte aj tieto dva šrouby, ktoré sa vám odkryjú po otvorení tejto schránky. Tu dole bude treba odpojiť lánko na ovládanie ručnej brzdy, presnejšie na odblokovanie ručnej brzdy. A až teraz sa dá bez problémov demontovať táto časť. Tým som získal prístup k ďalšiemu hlavnému šroubu palubnej dosky, ktorý treba samozrejme odšroubovať. Prístrojový štít držia na mieste, chvála Bohu, len dva šrouby, čo je veľmi potešujúca správa. Aj na vodičovej strane je v podstate všetko demontované. Taktiež demontujeme kryt áčkového stĺpika. A odšroubujeme už spomínané dva šrouby. Ako posledný krok vyťahnite túto koženú krytku z tohto plastu. Týmto sme sa dostali k finálnemu bodu demontáže palubnej dosky z BMW Rady 7 E38. Všetky šrouby sú odšroubované, palubná doska je voľná, čiže ju môžeme vyťahnuť. V ideálnom prípade ju vyťahnete s niekým, kto vám pomôže. V nie až tak ideálnom prípade ju vyťahnete sami. Dôležité je, aby ste dávali fakt veľký pozor, keď ju budete vyťahovať. A nie, že ju vyťahnete hneď, keďže sú tu ešte káble, ktoré treba odpojiť. Káble, ktoré sa nachádzajú tuto, ako aj káble, ktoré idú z tohto prepínača a káble, ktoré idú z tohto prepínača. Čiže povyťahnete palubnú dosku, odpojíte káble a až potom ju môžete úplne vytiahnuť.